Tretice šťastná sedmička, to snáď bude pre Evku Salvovú zo základnej umeleckej školy z Poltára, ktorá reprezentuje Banskobystrický kraj v 3. kategórii. Evi, kto teba pripravil do súťaže? Moja mamina. Mamina je tu? Áno, pozdravím maminu. A čo nám teda dnes zaspievaš? To moje hrdielko a doliny aj rovne. Držíme ti palce. Eva Salvová.